Dnes si ukážeme, ako sa zaregistrovať do aplikácie Faktúrko. V pravom hornom rohu klikneme na tlačidlo Registrovať. Zadajte svoju e-mailovú adresu a heslo. Registrovať sa môžete aj jednoducho cez svoj Google účet. Následne kliknite na tlačidlo Vytvoriť účet. Faktúrko vám na zadaný e-mail odošle aktivačný odkaz. Kliknutím naň si účet aktivujete a môžete sa prihlásiť. Po prvom prihlásení vás systém vyzve na vytvorenie novej firmy. Do pola Názov firmy stačí začať písať názov spoločnosti a Faktúrko vám vďaka automatickému doplňaniu firiem pomôže s výberom. Vyberiete si požadovanú firmu a údaje ako adresa, IČO či DIČ sa automaticky dotiahnu cez službu Transparex. Doplniť môžete aj kontaktné údaje, ktoré sa budú zobrazovať na vašich faktúrach, ako sú meno, telefón, web alebo e-mail. Potom kliknite na tlačidlo Uložiť. Po opätovnom prihlásení uvidíte kompletné menu aplikácie. V časti nastavenia firmy, Moje všetky firmy, si môžete pridať neobmedzený počet firiem. V sekcii Používateľské prístupy zase jednoducho pridáte účtovníčku, zamestnancov, vedenie alebo používateľa s rolou čitateľ. Jednoduché, rýchle a prehľadné.